Všetko vychádzam z dátumu narodenia, najnovšie veľmi pracujem už aj s menom a priezviskom, pretože v mene a v priezvisku, alebo teda hlavne v priezvisku, máme určené talenty, ktoré nám dáva náš rod. Čiže akým smerom sa my môžeme v živote uberať, to máme v priezvisku. Každý z nás je zvedavý na svoju budúcnosť, čo ho čaká napríklad už zajtra alebo ďalšie dni, na čo sa má vlastne pripraviť a v tom nám môžu pomôcť aj čísla. Či už tomu veríte alebo nie, je to na vás. V tejto chvíli vítam v našom topky podcaste moju hostku, ktorú veľmi dobre poznáte, numerologičku Katarínu Čičmancovú. Dobrý deň. Dobrý deň a pozdravujem aj vás a pozdravujem aj všetkých poslucháčov a diákov. Ja som si vás zavolala preto, lebo aj ten náš prvý rozhovor mal naozaj veľmi veľa sledovateľov a ľudia boli zvedaví na tie čísla, ktoré vy vlastne prezentujete, respektíve hovoríte o tom, že čísla ovplyvňujú náš život. Ja ešte musím povedať na adresu Katky, že ako prvá odhadla termín volie, lebo náš podcast vyšiel v decembri, tuším, a už tam ste hovorili, že vlastne voľby sa budú konať niekedy na prelome septembra alebo októbra. Tuším, taká bola tá, tá informácia. A nakoniec sú tie voľby 30. septembra. Viem, že tam aj ľudia nám písali komentára, že wow, že prvá ste sa trafili. Ak by som teda mohla začať a nadviazať na túto poznámku. V podstate áno, ja som prvý výstup von dala 8. decembra, kde som spravila taký ten prierez toho roku. A ako prvá som povedala, že vo februári padne slovenská vláda. Nestalo sa to vo februári, stalo sa to už v decembri, ale do februára sa nič nedialo. Čiže keď si to zobereme aj tak tá vláda začala situáciu riešiť a odstupovať postupne v tom februári. Ďalej som povedala, že, na, že stará vláda sa nebude chcieť vzdať svojich kresiel a že čaká nás, je predpoklad, že e, nás čaká úradnícka vláda v máji nastúpila úradnícka vláda, ktorá bude mať, alebo má dosť krátky časový priestor na to, aby mohla niečo zmeniť, alebo aby mohla niečo dokázať. A ďalej, asi ako prvá som povedala, že v októbri budeme mať novú vládu. A voľby sa dali, teda boli určené na september, koniec septembra, čiže ono to tak aj vychádza, že ten október, možno začiatok novembra, príde nová vláda. A ešte ďalšiu vec, ktorú som hovorila, bola, že príde menová reforma, respektíve bude pád meny. A naozaj môžeme očakávať, že v september, október sa niečo bude diať s peniazmi, s financiami ako takými. A vy si myslíte naozaj, že euro padne na Slovensku? Nemyslím si, že padne euro, ale ak padne dolár, tak pôjde za ním aj euro. Hovoríme, hovoríme o mene, nehovorme o konkrétnej uh -huh. mene, pretože ťažko dopredu niečo určovať, ťažko dopredu niečo pomenovávať a hlavne keď sme lajci. Ono vždy, každá doba, každá situácia si nájde potom na to svoj výraz a svoje pomenovanie. Ja keď som v roku 2019 prvýkrát povedala, že... Uh, sa zastav v roku 2020, sa všetko spomalí, zastaví a ľudia sa začnú správať úplne ináč, začnú sa viazať, viazať niek nie k mote, ale k zemi a začnú obrábať zem, vôbec slovo korona ešte neexistovalo. A v podstate, ak prišla táto situácia, ak sa všetko začalo rozvíjať, tak na to, prišlo na to pomenovanie a to bola korona. No, tak to je dobré, že vám tie vaše predpovede vychádzajú. Ľudia sú si takí skeptickí, ale samozrejme je to na vás. Môžete a nemusíte tomu veriť. Vyberte si z nášho rozhovoru to, čo vám vyhovuje. Takže ako, s akými názormi vy sa stretávate? No, ohľadom numerológie. ohľadom numerológie je to rôzne, pretože sú ľudia, ktorí už dnes naozaj sa energií čísel otvárajú, začínajú si aj sami študovať alebo potrebujú mať taký trošku prie... robia si prieskum, čo tie čísla sú schopné vypovedať, čo, čo skutočnosti tie čísla dávajú a začínajú sa na, s nimi za Oberať sú ľudia, ktorí číslam absolútne neveria. Ja mám len dobrú skúsenosť, hlavne s mužmi, s podnikateľmi, ktorí keď prídu na numerologický rozbor, tak oni hovoria, viete, no, hviezdy, karty, ale čísla nepustia. Čiže všetci žijeme v tých číslach, od, od nádychu až po vydých, každý sa stretávame s číslami. Čiže je to také, dá sa povedať, že tá výpoveď čísel môže byť taká najvierohodnejšia, čomu sú ľudia otvorení a čo sú schopní prijať. No ale keď tak na tým teraz rozmýšľam, tak vy musíte mať aj taký ľahký život v zmysle, že chcete vedieť, čo vás čaká o rok, tak si to viete nejakým spôsobom vypočítať, alebo možno nejaké vzťahy vo vašej rodine, alebo to tak nefunguje? Viete, ono hovorí sa, že doma nikto nie je prorokom. Vždy sa lepšie určuje energia čísel pre druhého človeka ako pre seba samého, pretože čo sa týka výpočtov pre seba, človek nikdy nie je dostatočne objektívny. Tak, jak sa kedysi hovorilo, že z cudzieho krv teče. Aj pri tej výpovedi čísel alebo pri tých numerologických rozboroch sa jednoduchšie určujú nejaké pravidlá, nejaké stanovy... Ne, nejaké, áno, nejaké pravidlá tých čísel. A neberiete ohľad na tú emočnú stránku toho človeka, ale nie, že neberiete ohľad, to by som zase nepovedala, lebo musíte zohľadniť, či je ten človek viacej citlivejší, ako tie informácie bude príjmať, ale jednoducho tak ľahšie sa tie vypovede podávajú, jak už keď ste vy do toho emočne zainteresovaná. Takže asi tak. Uhum. Čiže je lepšie urobiť ten numerologický výklad niekomu, koho nepoznáte, ako niekomu, kto je vám blízky? Určite sa lepšie robí numerologický rozbor človeku, ktorého nepoznáte, pretože tam vás nič neovplyvňuje. Ak robíte rozbor niekomu známemu, tak už ho nejako poznáte. Čiže sú tam prvky, ktoré vás ovplyvňujú a ktoré vás môžu aj pri tom rozbore potom akoby pomýliť. Uh -huh. A v čom všetko vy viete tým ľuďom poradiť v rámci numerológie? S, s, s akými problémami za vami chodí? Alebo čo chcú vedieť? Tak v prvom rade sú to vzťahy. Vzťahy od základu až, až, teda od začiatku až po koniec, že sú to medziludské vzťahy, vzťah muž-žena. Potom sú to vzťahy rodičia, deti. Uh, rodičia, uh, rodičia uh, teda, pardon, súrodenecké vzťahy, medziludské vzťahy, vzťahy vo všeobecnosti. Ďalej, hlavne u mužov je to smerovanie, čo sa týka podnikania, čiže kam sa jeho firma môže uberať alebo čo by bolo dobré, aby v tej firme rozbehol, rozvinul, akým smerom sa uberať, to hlavne u mužov. A potom veľmi často ľudia si dávajú robiť numerologické rozbory pre deti pri výbere povolania. Keď deti končia či už základnú alebo strednú školu, tak to životné smerovanie, akým smerom ich viesť. Čo, čo, v živote môžu robiť. Hm? sa venovať. A, a viete povedať aj nejaké také príklady, také možno skúsenosti s tými klientmi, ktoré ste mali, že uh, aká bola ich odozva, či sa im to splnilo, to, čo ste im predpovedali? A tak viete, mám, tým, že numerológiu robím 22 rokov, mám veľa stálych klientov. Ak by tí ľudia neboli spokojní, tak sa nebudú vrácať. A vždy, uh, Časom zistia, aj keď možno v prvom momente nie sú stotožnení s výpovedou čísel, ktoré im ja dám, nie sú s tým stotožnení, časom zistia, že naozaj tie čísla fungujú, že ten ich život alebo to ich podnikanie sa rozvíja takým smerom, ako som im odporúčala alebo ako som im povedala. Častokrát, pardon, ešte, častokrát vo vzťahoch, hlavne mladé ženy, keď sú veľmi zalúbené a sú presvedčené, že ten muž je ich, ten ich pravý a ja ich upozorním na nejaké chyby, ani nie chyby v tom vzťahu, ale situácie, ktoré môžu v tom vzťahu nastať, s ktorými oni nie sú stotožnení, ne, alebo proste nechcú, aby tieto situácie nastali. Nechcú akceptovať asi. E, tak v tom prípade sa mi častokrát stáva, že tí ľudia e, nie sú spokojní s numerologickým rozborom, ale prejdú 2-3 roky a sa mi ozvu, že viete, mali ste pravdu. A to robíte na základe dátumov narodenia? Všetko vychádzam z dátumu narodenia. Najnovšie veľmi pracujem už aj s menom a priezviskom, pretože v mene a v priezvisku, alebo teda hlavne v priezvisku, máme určené talenty, ktoré nám dáva náš rod. Čiže akým smerom sa my môžeme v živote uberať, to máme v priezvisku. A u žien, e, žena má zároveň aj úlohu, čo má voči svojmu rodu splniť. A to má v rodnom priezvisku. Uh -huh. A, A čo sú tie podmienky, ktoré musí splniť? E, tam, tam je tá škála veľmi široká. Ešte raz, to sa vypočítava podľa písmeniek, e, priezviska. No a teraz ma tak napad, ale mi tak napadá, že ako písmenka súvisia s číslami? Ako, ako to ide Každé číslo má určitú energiu. A v podstate, keď zrád robíme s menom a priezviskom, tak zrátavame energiu jednotlivých čísiel a táto energia alebo súčet toho mena a priezviska nám potom hovorí, akú schopnosť, aký talent ten človek má a priezvisko, akú úlohu má voči svojmu rodu. Možno by som ešte povedala, že žena, keď si zoberie mužové priezvisko, vzniká jej takisto úloha voči rodu muža, alebo teda rodu, do ktorého vstúpila, meno, ktoré nesie. Čiže ženy vždy musia plniť úlohu aj voči svojmu rodu, svojim predkom a musia plniť aj úlohy voči rodu manžela, teda do toho, do ktorého vstúpili. A muži prečo nie? Muži nie. Muži dávajú talenty, muži dávajú Aha. schopnosti. Hm. Alebo to sme sa už raz o tom aj bavili, že ženy, keď sa rozídu s tým mužom alebo rozvedú, tak by si ne, ne, nemali nechávať jeho priezvisko. Ja by som odporúčala nenechávať to meno, lebo to máme akoby batoh navyše. Vždy, keď máme nejaké úlohy, je to niečo, čo musíme plniť. Čiže niečo, čo nesieme, za čo sme zodpovední. A keď sa my toho priezviska vzdáme, máme o úlohu menej voči tomu rodu, do ktorého vôbec už nepatríme. A keď nám ostáva toto priezvisko aj úlohy, ktoré máme voči rodu, ktoré, do ktorého nepatríme plniť, sú náročnejšie, ako keď v tom rode sme, respektíve keď tí ľudia žijú v tom spoločnom zväzku. Čiže chodia sa za vami aj ľudia, napríklad ak čakajú bábetko a dajme tomu vedia približný termín, spýtať sa na to, že možno ako by sa malo volať? Áno, toto sú veľmi časté analýzy, že chodia sa mladí ľudia poradiť, aké by bolo vhodné meno k danému priezvisku a k danému predpokladanému dňu narodenia, dátumu narodenia. Ja som kedy si robila spôsobom v západnej numerológie, že som viacej prihliadala na ten dátum. Dnes už robím spôsobom tarotovej a východnej numerológie, že pozerám na dĺžku zdravotného cyklu, a to je priezvisko mínus meno, teda súčet písmen priezviska mínus súčet prísmen, písmen mena, ktorý dáva dĺžku životného cyklu. A to je nesmierne dôležité, pretože práve to meno a priezvisko určuje tú dĺžku toho zdravotného cyklu. Myslím, že som povedala, že životného, ale zdravotného. Že ako bude dlho človek zdravý? Nie ako bude, ale máme také 5 roč... 5, máme cykly, ktoré sa skladajú z piatich úloh. A my potrebujeme tým menom a priezviskom určiť dĺžku tohto jedného cyklu. A v prvom cykle človek zodpoveda sám za seba, za svoje schopnosti, ako je schopný sa presadiť v živote. Druhý cyklus hovorí o vzťahoch, ako človek dokáže komunikovať s ľuďmi okolo seba, ako dokáže príjmať jednotlivé vzťahy, ako ich dokáže spracovať. Tretí cyklus je profesionálny, ako sa človek dokáže profesionálne presadiť. Štvrtý cyklus je rodový, čiže aké má človek úlohy voči svojmu rodu. A piatý cyklus je karmický. A v tom karmickom cykle sa väčšinou e, prejavujú všetky tí, e, m, sa prejavuje zhoršenie zdravotného stavu, ak si človek neplní úlohy voči svojmu rodu a teda všetko to, čo sme pomenovali, ak teda tieto úlohy nezvláda. Hej, ale čo sú tie úlohy? Či... Tak jednoducho to vysvetliť ľuďom, lebo pre mňa je to taký veľmi... Um, Ešte raz, to, toto všetko sa potom vyrátava z dátumu narodenia. Hovorím, to je ale nesmierne dôležité práve tá dlhška cyklu. E, ten cyklus je od 1 do 22. Ak je cyklus veľmi krátky, vytvára to vnú, vnú, vo vnútri človeka veľké napätie, veľkú takú neistotu, nestabilitu, nervozitu. Ak je cyklus zás veľmi dlhý, tiež to nie je dobré, pretože zás človek ťažko sa dostáva z problémov, zatiaľ sa mu ten cyklus neukončí. Najlepšie je, keď je ten cyklus v rozpetí tých 8 až 13 rokov, alebo 7 až 13 rokov. Jednak si človek dokáže spracovať úlohy alebo odpracovať úlohy, ktoré má v tom svojom dátume narodenia zakódované a vie sa s nimi lepšie popasovať a pripraviť sa na ďalšie obdobie. Dobre, poďme trošku zrozumiteľnejšie a konkrétnejšie možno. Čiže keď sa k vám prídu poradiť rodičia ohľadom dieťaťa, teda aké meno mu možno dať, tak vy im viete, ako by vysvetliť, že možno čomu by sa malo venovať a akému športu, ako kariéru by malo mať. A to, v tomto zmysle? Toto vieme vypočítať potom už z dátumu narodenia. Hm? Hej, ale hovorím, to, to meno a priezvisko hovorí iba o dĺžke toho cyklu, čiže to je to, ako človek sa bude vedieť v živote presadiť a ako si, sa, si bude vedieť s jednotlivými úlohami v živote poradiť. Dobre, čiže jedna informácia, ktorú dávate, je zmena a priezviska a druhá ano. informácia je z dátumu narodenia, kde viete vlastne tieto aspekty určiť, aké talenty, poradiť. aké schopnosti, uh -huh. akú povahu to dieťa bude mať. Uh -huh. A možno akým smerom by malo ísť v živote? A akým smerom by sa e, malo uberať, hej? Na čo sa zamerať? Kde sú jeho silné stránky? Kde sú jeho slabé stránky? E, dokonca robím teraz už aj to, čo má v svojom živote zmeniť, čo má v svojom živote prepracovať, aby sa ľahšie v živote posúvalo dopredu. A radíte asi aj rodičom, že ako k tým deťom prístupovať, aby e, asi aj oni zmenili možno svoje konanie, nejaké... že najčastejšie sú to otázky rodičov, a Pretože vždy rodičom prvom rade záleží na tom, ako to svoje dieťa viesť, ako ho usmerniť alebo v čom ho rozvíjať, na, na aké krúžky sa to dieťa hodí. Uh -huh. A potom samozrejme aj vzťah rodičia a dieťa, ktorý ten rodič vie, dokáže viacej tomu dieťaťu odovzdať svojou výchovou, ktorý menej, ktorý je prísnejší, ktorý je benevolentnejší, to všetko sa v tých číslach dá krásne vyčítať. Už sme načrtli trošku aj tie vzťahy, že teda chodia za vami prevažne asi ženy e, sa informovať o teda svojich partneroch, že čo sú zač podľa toho dátumu narodenia, či sa k ním hodia alebo nie. E, no a, a vám vychádza, že tie páry, ktoré za vami prišli, alebo tie ženy za vami prišli, že si vybrali dobre alebo nie? Alebo ste ich museli odrádzať skôr? E, ja nezvyknem odrád odrádzať, pretože každý potrebujeme prejsť nejakú životnú cestu, aby sme sa naučili. Duša rastia a posúva sa vtedy, keď prechádza prekážkami. Viete, keď máme prestretý červený koberec, tak nám je dobre. Ale posúvame sa vtedy, keď sa potrebujeme boriť s nejakými ťažkými úlohami. Čiže aj v tých vzťahoch si vždy niečo potrebujeme odrobiť, odmakať, pochopiť, aby sme sa posunuli. Ja sa snažím iba tých ľudí dopredu... Hmm, predúprediť, upozorniť. Uh, upozorniť, pardon, no, uh, upozorniť, na čo si majú v tom vzťahu dávať pozor, respektíve čomu sa majú v tom vzťahu vyhnúť. No a tie vzťahy sú teraz také komplikované, ale v poslednej dobe, a to ani nie v poslednej dobe, asi vždy boli komplikované. Uh, ja by som to možno takto povedala ináč. Podľa Tarotovej numerológie 21. storočie je storočím rodiny rodiny, rodu, rodový hodnôt, rodový remesiel, národa, čiže všade, kde máme v základe, alebo to ten stred slova je rod, všetko, čo sa týka rodu, je otázka 21. storočia, čiže 2020, hej? Čiže prvé dve tisícka, stovka, 20, je, sa týka rodu. A Celé toto obdobie je o tom, či my tie čísla využívame pozitívne a rozvíjame ich tým zmysluplným, konštruktívnym spôsobom alebo deštruktívne. Keď si zoberam, zoberieme, že teraz prechádzame obdobím, keď sa veľmi menia energie, končí stará doba veku vodnára, alebo skončila, už začala nová doba, eh, pardon, skončila stará doba veku rýb. A už začala nová doba veku vodnára. A teraz sa veľmi bijú tie energie staré s novými. A vidíme aj, čo sa deje nielen vo vzťahoch, že ľudia sa nevedia vo vzťahoch dohodnúť alebo ťažko sa dohadujú, ťažko hľadajú nejaké spoločné riešenie. Len my si potrebujeme uvedomiť jedno, že silu nájdeme vždy v rodine a v rode. Pretože tak, ja som už spomínala, priezvisko dáva človeku zároveň aj silu na to, aby on mohol tieto svoje úlohy zvládnuť. Rod nás vždy podporuje a stojí pri nás, ak si vieme uctiť jeho hodnoty alebo jeho tradície. A tým, že dnes sa ľudia odklonili od rodových hodnot alebo od rodu ako takého, Uh, nemáme tú podporu, nemáme tú silu, ktorá nás jednúcuje a ktorá nám pomáha. To je jedna vec. Druhá vec tým, že uh, je táto doba, menia sa tie energie, uh, viacej začínajú sa presadzovať minusové energie. A minusové energie súvisia práve s tým rozpadom rodín a s tým správaním, ktoré tu teraz prebieha Nemyslím len o tom zachovaní rodu, čo je tá pozitívna energia, ale práve o zneužívaní možno sexuálnej energie alebo tej energie, pretože mladí ľudia dnes nechcú rodiny, nechcú pokračovať v tom potomstve a to sú všetko mínusové energie, ktoré priniesla táto doba. Hovorili ste o tom, že každý nájde nejakú oporu v tej rodine, ale čo keď nemá dobré vzťahy s tou rodinou? Našou úlohou častokrát je práve tie vzťahy v tej rodine naladiť tak, aby nám fungovali. To môže byť práve tá úloha toho človeka e, vytvoriť harmonické vzťahy v rodine. Pretože každý jeden, kto sem prichádzame, v prvom rade máme nejaké úlohy si plniť voči nášmu rodu, voči našim predkom. Jak voči rodu otca, tak voči rodu matky. Uh -huh. Dobre, tak hádam ste pochopili, o čom sme sa práve rozprávali. A je to aj pravda, že áno, našou úlohou je nejakým spôsobom si chrániť tú rodinu, lebo jednoducho tam sme sa narodili, tam sme vyrástli a nie každá rodina je dokonalá, nie všade sú dokonalé vzťahy, ale tak a, treba. Ale to sú asi takí ľudia, ktorí vám asi ako prvý pomôžu, ak budete mať nejaké problémy. E, malo by to byť tak, že naozaj človek by mal mať tú silu a to pochopenie, tú podporu a tú istotu práve v tej svojej rodine. Viete, kedysi dávnom, alebo teda v tom období socializmu ešte, sa ľudia veľmi navštevovali. Tie rodiny držali veľmi pohromade, pokope a vždy sme sa tešili na nedelné obedy keď sa rodina stretla pohromade pri jednom stole, odovzdali si rady, skúsenosti, nejaké tie zážitky, čo zažili. A ja sama viem, že keď som už bola v Bratislave a chodila som domov k rodičom, že som sa vždy tešila práve na ten víkend, kedy sme ako rodina spolu. Ale toto sa nám žiaľ Bohu nejako vytratilo. Dnes ľudia buď nejedávajú doma, jedávajú po reštauráciách, alebo keď aj jedia doma, jedia spolu. A myslím si, že to je tá základná chyba, základný problém, prečo sa rodiny neutúžujú, prečo tie rodiny nedržia spolu, pretože mnohí ľudia naozaj nemajú ani veľký jedalenský stôl, pri ktorom by sa najedli. Takže a to treba zmeniť myslenie ľudí. No dnes to už nefunguje tak, ako kedysi, že sa teda tie rodiny tak húfne stretávajú a, a robia nejaké hostiny a tak ďalej, možno raz za čas... Viete, my dnes... Ja si no, myslím, že tam je skôr, akože nie len, že, že tí mladí chcú byť ako keby taký že samostatní a mať pokoj a mať svoje súkromie, ale podľa mňa aj tí starší už nie sú tak ako keby ochotní možno nejak sa združovať. Neviem, ja to takto vnímam. Ja to skôr vnímam tak, že mladí ľudia sa práve že veľmi chcú osamostatniť, chcú byť nezávislí a prispôsobujú sa viacej potrebám kamarátov. A možno mladí nevyhovujú tie názory tých starších ľudí aj s tým súhlasím, ale tiež sa vžda, dá vždy nejako rešpektovať aj jeden aj druhý názor. Starší dokážu, keď chcú, dokážu rešpektovať názor svojich detí a deti by mali tiež rešpektovať názory a postoji svojich rodičov. Minula som čítala takú jednu myšlienku, ale také zamyslenie sa, že keď mám do 20 rokov, tak ten rodič je ten najsprostejší. Keď mám 30 rokov, ten rodič možno v niečom má aj pravdu. Keď mám 40 rokov, už má ten rodič viacej pravdy. A keď mám 50 rokov, tak si poviem, škoda, že ten rodič to už nie je. A toto je všetko vývoj. My sa potrebujeme naladiť tak, aby sme sa dokázali rešpektovať staré pokolenie alebo tie dospelé pokolenie, tie naše deti, pretože tie deti sú ten vývoj, to, čo nás ťahá dopredu a mladí ľudia by si zás mali vážiť skúsenosti tých svojich rodičov a starých rodičov. No, ja sa ale práve stretávam s tým, že ja si myslím, že dnešná generácia je veľmi taká revolučná, že snaží sa nejakým spôsobom nielen ísť podľa tých zastaraných, ako keby, že noriem pravidel a tak to musí byť, lebo to povedal nejaký rodič, alebo to povedal niekto starší, ale že sa snaží do toho vnímať nejaký svoj pohľad, svoj názor a často sa to práve nestretáva s pochopením tej staršej generácie, že si človek dovolí povedať svoj nejaký názor na nejakú vec, ktorou, ktorá bola doteraz akože nejakým pravidlom. E, súhlasím, viete, vždy je to forma podania. Čiže nie je to forma, či vieme spolu komunikovať a vieme hľadať nejaké spoločné riešenie, alebo sa snažíme hľadať to spoločné riešenie, alebo si potrebujem niečo dokazovať a presadzovať. A častokrát mladí ľudia nie sú ochotní si vypočuť názor starších ľudí a e, sú presvedčení iba o svojej pravde. Ja by som povedala, že tu je veľké, veľký problém. A častokrát mladí ľudia. E, viacej dajú na názor svojho okolia, verejnej mienky alebo mienky cez média, sociálnych sietí, ako na názor toho svojho rodiča. Čo si myslím, že je veľká chyba. Dobre, presuňme sa teraz od vzťahov trošku aj do tej témy, že čo nás čaká v druhej polovici roka, keďže tá sa už vlastne blíži, ani sme sa nenazdali a o chvíľku koniec leta, bude o chvíľu jeseň a hneď aj Vianoce, už teraz som inak videla <kým> Vianočný tovar, v predajniach, takže už je to tu. Čo nás čaká teda v, tom, v tej druhej polovici tohto, tohto no, nášho keby roka? Sme sa, keby sme sa zamerali na ten september, tak ja by som to povedala ináč. My žijeme v cykloch. A tie cykly sú 9-ročné. Od 1 do 9. Jednotkou všetko začína a deviatkou všetko končí. Keď si zoberme rok 2023, je sedmička. A sedmička je práve na uvedomovania si duchovných hodnôt. Keď niečo robím, prečo to robím? Aký mi to dáva zmysel? A tým, že budú teraz voľby a každá volebná strana príde s novým programom, nie je správne tento program osadený do tej doby, ktorá aktuálne prechádza. Čiže môžu byť aj odborníci, ktorí majú dobré programy, ale na z času, tých, tý, tie dva roky, nedokážu ten svoj program nejako implementovať alebo teda vniesť do tej realizácie. A e, v roku 2025, či chceme alebo nechceme, táto kritická doba, ktorá, ktorú teraz žijeme, bude trvať do roku 2025, kedy je deviatkový rok. A všetko by sa to malo akoby uzavrieť. Všetko by sa to malo doriešiť, vyriešiť. Čiže teraz je dobré, ak by nové, nová vláda, ktorá príde, buď pokračovala a doriešila úlo úlohy starej vlády alebo program starej vlády, čo si myslím, že je neakceptovateľné a nemožné. A ak sa budú snažiť nové programy zaviesť, nestihnú ich splniť. A to je to, čo sa nám vždy deje, že stará vláda, nová vláda sa vždy vyhovára na starú vládu, čo nespravila, čo nestihli alebo kde spravili chyby, ale ona sa to vždy opakuje. Poďme sa ale čo rozprávať o tom, že ako sa to dotkne ľudí. Vy ste spomínali aj na začiatku tohto roka, že teda bude finančná kríza, čo si myslím, že aj je, aj sa to prejavilo, že ľudia naozaj nemajú peniaze. Ako to bude pokračovať ďalej? Ja si myslím, že všetko sa, alebo číselne to vychádza tak, že všetko sa začne prejavovať v októbri, v desiatom mesiaci, kde buď teda nastane nejaká tá ten pádmeny, alebo teda niečo sa udeje s peniazmi. Ja to nejdem pomenovať, ja nie som finančník a ja... len niečo sa začne diať s peniazmi, ľudia sa budú cítiť veľmi podvedení, ľudia sa budú cítiť veľmi nepochopení a začne taká neistota, nestabilita. Ehm, je predpoklad, že začne aj potravinová kríza. Tak mi to v tých číslach vychádza. Buďme radi, ak to nebude. A október a november bude dosť kritický, aby som povedala, pre ľudí taký skeptický, pretože nebudú vedieť, akým smerom sa uberať, respektíve čo robiť. A tu zás bude nesmierne dôležité, aby ľudia boli silní, aby ľudia držali pohromade, či už so svojimi rodinnými príslušníkmi alebo so svojimi priateľmi, aby sa vzájomne dokázali podporiť a vzájomne si pomáhať. A keby sme sa pozerali potom na december, december už vychádza taký, by som povedala, optimistickejší. Budú v pekné Vianoce? Oddobí. Vianoce môžu byť pekné, ale možno budú také skromnejšie. Hej, ale zás, vždy je to nastavenie od tých ľudí, ako sa ľudia dokážu k situácii postaviť. Ja som hovorila aj na, na začiatku, teda na konci roka, že my sa potrebujeme naučiť zobrať zodpovednosť za seba na seba. Čiže v prvom rade my sa potrebujeme spoliehať na seba, nespoliehať sa ani na vládu, nespoliehať sa na žiadny režim, ale spoliehať sa na to, čo ja som schopný sám pre seba a pre svojich blízkych urobiť. A to nám dá silu a to nám pomôže prežiť tieto náročné roky a túto náročnú situáciu. Katka, ďakujem veľmi pekne. Myslím, že sme to tak zhrnuli za tú našu polhodinku. Zabrdli sme aj do vzťahov, povedali sme niečo aj o tom, čo nás čaká v druhej polovici tohto roka tak si z toho vyberte to, čo vám vyhovuje, to, čo, čo, sa vás aj týka, čo potrebujete riešiť vo svojom živote. Katarína Čičmančová, numerologička, ďakujem veľmi pekne ešte raz, že ste boli opäť u nás v Topky podcaste. Ďakujem pekne a pozdravím všetkých poslucháčov a divákov. Majte sa pekne a želám vám peknú jeseň.